Ako hodnotíš výhľad z auta? Vynikajúco. Ja osobne preferujem SUVčka, pretože som veľký, vieš, pohodlne sa v tom cítim. Čím ťa toto auto najviac prekvapilo? Keď som nastúpil asi to vnútro, naozaj ten interiér sa mi zapáčil, nečakal som to možno od Citroenu. Hlavne tie slovenské cesty sú také nerovné, takže niekedy, keď nevidím jamu a preletím cesto, tak fakt dobre to udrží. Čo ti? Kameraman na ľavej strane je totálne celý mokrý aj so svojou kamerou. Povedali nám, že máme ísť na plný plyn cez jamu. Mali sme tam ísť rýchlo. Mali sme ísť rýchlo, presne tak. Hydraulický doraz. Cítim, že to necítim, tú jamu. A priateľka čo povedala ako prvé? Pohodlne sa išlo. Naozaj to tá automatická prevodovka. Co a to tie to? Sedadla, asi aké by si bol na gauči, od bývačky. Všimol som si jednu vec, že má vzadu tri rovnaké rozdelené sedadla. Keď som išiel po tréningu, tak som bral kamošu domov. Chválili si to, no, že tam je dosť veľa priestoru. Pak som prekvapený, ti poviem pravdu, lebo nie je to také velikánske, ale je dosť veľa priestoru vnútra. Je také technologické vychytávky, ktoré si už skúšal. Klimatizácia. Apple CarPlay. Bezkontaktná nabíjačka, nemusíš používať žiadne káble. Čo hovorí na motor? A je to super, ako tá spotreba mi vyhovuje. Keď som pozeral na účet za benzín za minulé leto, behám kúsok Bystrica Žilina. Máš nejakého obľúbeného kejsu? No mám. Seba. Spočúvaj, pozri, aký kufor, tu si môžeš normálne láhnuť. Čo taká tvoja taška na tréning napríklad? Nasila by sa sem? Dám tu hokejovú aj golfovú aj hokejky. Vedel by si si predstaviť, že by si sa takýmto autom vozil aj tam po kanadskej prírode? Určite. V Kanáde potrebuješ iba SUVčka, tam veľmi športové auta nevidíš, takže prejdeš po takých dierach a ani to necítiš poriadne. Taško? Super, pokec. Čau. Dobrú. Dobrú.